Ďalšou zásadnou skutočnosťou vo vzťahu k škode, ktorú pán prokurátor Krajskej prokuratúry označil za zanedbateľnú, je skutočnosť, že pokiaľ by tomu tak bolo, z akého dôvodu si vláda v rozhodnom čase uplatnila z Európskeho mierového nástroja 45% hodnoty darovaného vojenského materiálu, celkovo cirka 260 miliónov. Čiže máme tu dve veci. Pokiaľ teda to bolo zanedbateľnou hodnotou, to znamená, že nevznikla škoda a nemohlo sa dospieť trestnému činu, nebol spáchaný trestný čin, tak potom z akého dôvodu sme si tento mierový nástroj uplatnili? Pretože to je kompenzačný mechanizmus, na základe ktorého Európska komisia vždy vyhodnocuje, či došlo k nejakej strate na majetku daného štátu. Samozrejme, pokiaľ by sme vyviezli absolútne nejaký hnoj alebo niečo, čo nemá absolútne žiadnu hodnotu, Európska komisia by nám takéto niečo nepreplatila. Čiže si musíme uvedomiť, buď sa dohodneme, že škoda vznikla a tá škoda je reálna, alebo sa dohodneme, že škoda nevznikla, ale potom si vláda v rozhodnom čase uplatnila Európsky mierový nástroj, konkrétnu škodu, jej kompenzáciu a tým pádom tu vzniká podozrenie z poškodzovania finančných záujmov Európskej únie.